V stredu 4. augusta sa v Martine konalo slávnostné odhalenie busty Alexandra Dubčeka pri príležitosti 100. výročia jeho narodenia. Okrem odhalenia busty osobnosti slovenských dejín ozvláštnili program tematické piesne Karola Duchoňa a Karla Kryla, výstava fotografií z archívu Matice Slovenskej či dobový automobil Tatra 603 z veterán klubu Martin. Treba zdôrazniť, že naša najstaršia národná kultúrna ustanovec práve tento rok zasvetila Alexandrovi Dubčekovi a vyhlásila ho oficiálne ako venovaný tejto významnej národnej osobnosti. A rozhodli sme sa, že vlastne nielen pamätnou bustou, ale aj odborným seminárom historickým zmotníme a trošku pripomenieme tie najzávažnejšie a významné milníky tejto osobnosti. Samozrejme, máme pripravenú pre verejnosť aj obrazovú výstavu fotografií z jeho života a dvoch významných návštev, hlavne tej návštevy z augusta 1963 a potom z roku 1992. Už len pripomínam, že ide o síce významného štátnika, ale národná kultúra mu bola veľmi blízka, aj mesto Martin, a bol aj čestným členom Matice Slovenskej a toto čestné členstvo prijal vrúcne a úprimne. Podujatie poctil svojou návštevou politikov syn Pavol Dubček, ktorý spoločne s predsedom Matice Slovenskej Marianom Gešperom a podpredsedom Národnej rady Jurajom Blanárom slávnostne odhalili bustu Alexandra Dubčeka v Aleji dejateľov pred sídelnou budovou Matice Slovenskej v Martine. No, s úctou ďakujem, lebo čo môžem povedať, môj otec, jeho celoživotný cieľ bol človek. Tie heslá, že verím v dobro človeka, neboli iba vymyslené. On skutočne, jeho najväčším šťastím bolo, že mohol robiť pre ľudí. Je to neohrozený bojovník za povzdychnutie občanov a slovenského národa a súčasne ho môžeme vnímať ako idealistického, by som povedal, činovníka, ktorý nehľadal nejaké samoučelové procesy, ale snažil sa zlepšiť život občanov, Slovákov, ale aj všetkých občanov Československej republiky. A v tom je veľkým príkladom, lebo myslím si, že takí humanistickí politici v dnešnej dobe vo svete, Európe, ako keby chýbalo, alebo ich je menej. On je pre nás tým veľkým vzorom, ako sa dá robiť politika aj ľudský, s tým, by som povedal, presahom pre všetkých a hľadať ľudstvo len to dobré a neobracať sa na tie temné stránky, ktoré isto človek ako taký má. Okrem martinského rímskokatolického dekana či evanjelického farára sa podujatia zúčastnili viacerí poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, starostka obce Uhrovec a primátor mesta Martin Ján Danko. Ja si myslím, že to je správne a neskutočne potrebné, pretože Alexander Dubček, zviditeľný Slovensko, zmenil v podstate aj on politické pomery na Slovensku, Československu, tak si myslím, že si zaslúži, aby mal takéto čestné miesto aj tu v Martine a aj v rámci Slovenska.